Dnes si ukážeme, ako jednoducho prepojíte Faktúrko s vašim bankovým účtom. Faktúrko momentálne podporuje viac ako 2200 bank. Napríklad vo Veľkej Británii sa vie prepojiť na viac než 100 najväčších bank, čo pokrýva až 99% všetkých účtov. Poďme na to. Najskôr si vyberte firmu, ku ktorej chcete bankový účet pripojiť. V ľavom menu kliknite na položku banky a následne na bankové účty. V hornej časti kliknite na modré tlačidlo Nový. Otvorí sa vám okno s výberom. Zvoľte možnosť pripojiť cez Open Banking. Teraz si vyberte krajinu, v našom prípade Poľsko, a kliknite na banku ING. Faktúrko vás následne presmeruje priamo do internet bankingu vašej banky. Po prihlásení si už len vyberiete konkrétne účty, ktoré chcete s faktúrkom prepojiť. Po autorizácii chvíľu počkajte, kým sa vytvorí spojenie. Okrem toho si ukážeme, ako do faktúrka nahrať aj staršie bankové pohyby. Stačí kliknúť na tlačidlo Synchronizovať za obdobie, zadať dátumový interval a spustiť synchronizáciu. Nemusíte sa báť, že by sa vám pohyby zdvojili. Faktúrko inteligentne rozpozná už naimportované platby a duplicity nevytvorí.